Čaute ľudia, zdraví vás G-Boy Steam, vítajme vás pri treťom dieli Counter-Strike, som tu s Kocuresom. Čaute. Tak sa pustíme do toho, sme na serveri Consument Fee a nič. Je tu mapa Buskill. Pozeraj. A ten posledný... Tam... Čorka. Pozri sa, kto tu je. Kocures. Pink Fluffy Unicorn. Vieš, kto to je, ne? Aha. Koľko máš AP? 7. Ja som mal 6. Kde je? Mal 38 HP. Skôr že som z Pink Fluffy. Ale ma zabil. Čo? Som bol za tebou. No, na vašej strane. Keby ste poslali nejaký program, ktorý natáča hry s full screenom, tak prosím vás, pošlite nám ho do komentárov. Alebo na Facebooku. Kde si? Stránku dáme do popisu. Ja je to tak najznačné, keď sa tu tí dementi, že ja ich proste zabijem a oni sa relognú. Kto si tam bral granatík? Ne! Čo? Macarena! Maria, kakabi, baby! Ohlásil sa novú mapu. Ty kokos, ja som akorát do tej strely vbehol, chápeš to? Tebe sa zobrazili? Hej, asi dám Fisnow 2006 alebo 10. 6. OK. Je zatiaľ je najviac hlasovaná. Jaj bože. One. It's time to choose. Dobre, bude 2006. Kámo, teraz... Kokos. Na čo máš to nič? Neviem. Daj dole. A teraz nikoho nedáš. Má úplne dobré skilly. Si sa napiť. Kde je? Zmení. No. Nech už sa zmení tá mapa. Ne.
bol Pink Fluffy Unicorn. A ty vieš, koľko som ho nechal? Nechápem. Kam si to čo? Ne. Nie na ich strane, Však ja už som mŕtvý. ale on, ten ďalší. A. Čo budeš? Poliš. Políš? Asi. Dúfam, že Nie, ja som tak vedel, že to bude táto... No ja som teraz... Ale toto je dobrá mapa, však s touto už máme... Ináč... S touto už máme... Už máme jedno video s touto. Hej. Ja som nevedel, to má Chl- plán. Chlapec... Čože? Ťa nebaví? Oni sú obidva tam... Ne, náľavo. Tam, hej, teraz si sa tam pozeral. Tuto, jak sa tam ide, to sa ide hore. Tam je jeden. To je Ďalší je v tom bombovom ukryte. Vnútri. Teraz je tam, kde si strieľal. Všetkých troch. Dancing on Rainbow. Take you by in your eyes. Vždycky zabije ten lol proste. Čo? Ježiš, mňa nešla klávesnica. Vieš, ako by na teba strieľal? Hej. Mám zapnúť moje skilly? Man. Hej, Kriva, idem ponatrúť bombu. Ja už ju nemám. Ne, fakt ne. Aha, že Krymaš, ja som v CT. Čo to prerodilo? Nech zabije toho čava z bombu. Jakú headku dostal. Počkaj, on bol AFK? Som si nevšimol. Hej, som zase s nebol. Hej, dobre. Počkaj, ja idem za Pink Fluffy. On má istý. Čor, Karis. Čo? Ježíš, ja som... Čo? A ty kde si bol? Ja som vyšší. Dobre, proste som tam išiel. Dobre, my to asi ukončíme. Dúfame, že sa nám videíko páčilo. Ak sa páčilo, tak určite dajte like. A aj keď sa vám nepáčilo, dajte like. A po prípade dajte odber. Tak teda my sa s vami lúčime. Čaute. Čaute.